radšej ty tu bývaš. Len idem za kamošom. Odvtedy si nenapísal, len raz si sa vyspal so mnou. Vieš, čo bol som deťom v Afrike? Pomáhať nosiť vodu. Ty si fakt top, máš dobré srdce. Aj na kuž, keď si tu, tvoje číslo mi nejak nefunguje. Asi som mal vypnutý zvuk. Volám štvrť rok, mám z teba depresie. Prečo si ma dal do bloku? Po jednej noci zmizol ako duch. Ale ja nechcem vzťah, sorry, Tak nemôžeš ma dole dať, sorry, Ja krehké srdiečko mám, bojím sa, že ho zlomíš. Som romantik. Aha, tak ty si mal strach, baby. Chudáčik, tak to chápem. Môžem sa o teba postarať? Áno, je to ťažké, ale pomohlo by mi, keby si išla teraz ku mne. Môžeme si pozrieť nejaký romantický film. Fakt? Wow. No tak poďme. Baby, sa hneď poskali, milovali. Keby si išla teraz ku... A ty keď ešte čo, science? Ešte raz, ja sa o teba postaram. Poď.